V prvom momente mi dovolte aj teraz tu pred vami vysloviť absolútny nesúhlas s akokoľvek formou, prejavom násilia, či už formou šikany, verbálneho útoku, kyberšikany a podobne. Akčným plánom boja proti šikane, ktorý bol schválený práve alebo teda pred malou chvíľou na vláde, sme na ministerstve školstva pracovali v posledných niekoľkých mesiacoch. Možno tento moment alebo túto informáciu, ktorú podávam, je práve kvôli tomu, že to nie je reakcia na situáciu alebo na udalosť, ktorá sa udiala v Miloslavove. Zároveň však ale akčný plán veľmi konkrétne rieši opatrenia, ktoré na školách dlhodobo absentujú. Šikana sa neobjavila v posledných týždňoch alebo posledných dňoch. Šikana je problém, ktorý tu existuje už dlhodobo. Možno to, čo je teraz iné, že sa preniesla viac do kyberpriestoru alebo do priestoru sociálnych sietí. Čo sa týka akčného plánu, ktorý bol teda schválený dnes na vláde, tak obsahuje konkrétne opatrenia. Jednak je to opatrenie na vzdelávanie a podporu pre našich učiteľov, či už v oblasti prevencie, ale potom následných krokov riešenia šikany. Ďalej obsahuje oblasť alebo podporu pre riaditeľov škôl, a to predovšetkým v takom krízovom manažmente. V preklade skúsim také ľudské reči, čo robiť, keď sa niečo udeje. A aký postup krokov realizovať, aby sa nedialo to, že riaditelia, keď sa stane akákoľvek krízová situácia, nielen tá, čo sa stala minulý týždeň, ale akákoľvek, tak aby si vedeli vytvoriť alebo stiahnuť manuál, čo robiť, aby vedeli, koho kontaktovať, aby vedeli, kde hľadať pomoc. Zároveň okrem toho, tento akčný plán obsahuje to, že sa v najbližšom období bude tvoriť tzv. Štandard práce v oblasti nielen prevencie, ale opäť aj v riešení šikany. Tieto štandardy považujú, alebo teda požadujú mnohé organizácie, mnohí odborníci, ktorí v tejto téme dlhodobo pracujú. A ja som vďačná, že odkedy som nastúpila na post štátnej tajomničky, že moji kolegovia s mnohými odborníkmi aj z tretieho sektoru, ale aj s inými rezortmi práve na tejto téme veľmi aktívne pracujú. Možno okrem toho akčného plánu vyslovím ešte niekoľko vecí, ktoré sa či už za posledné mesiace realizovali a ktoré naďalej pripravujeme. Za tie posledné obdobie bola veľmi aktívna spolupráca s nadáciou Markíza. Ja aj v tomto momente aj pred vami chcem vysloviť poďakovanie, pretože toto je televízia, ktorá uchopila tému šikany, spolupracovala s nami ako s rezortom školstva a veľmi prirodzene a nenápadne niesla túto tému do seriálov, do relácií, hovorila o tejto téme predovšetkým v podobe riešení a hľadania riešení. Okrem teda toho, my sme za tých posledných pár mesiacov, ale aj na aktuálny už prichádzajúci pol rok, budeme robiť webináre, semináre pre učiteľov. Dnes na našich stránkach ministerstva školstva je zverejnená aplikačná pomôcka, predovšetkým pre učiteľov, ako uchopiť akékoľvek krízové situácie. Je tam odporúčanie, čo majú robiť, čomu sa vyhnúť a kde hľadať podporu a pomoc, či už v treťom sektore alebo v poradniach pedagogicko-psychologického poradenstva a prevencie. Zároveň nás v týchto dňoch čaká aj úprava smernice, ktorá upravuje to, že čo robiť v školách, keď či už v rámci preventívnych aktivít, alebo teda keď sa niečo udeje. Smernica, ktorá upravuje ten postup pri riešení šikany. Okrem toho nás čaká opäť konkrétne nastavenie funkčného vzdelávania pre riaditeľov, ktorí sú tí prví, keď sa niečo udeje, ktorí riešia krízové situácie. A možno v závere mi dovolte vysloviť ešte tri výzvy. Prvá výzva je smerovaná predovšetkým ku vám, k médiám. Máte obrovskú moc tomu, ako niektoré informácie prezentujeme. Tá výzva smeruje, aby ste boli našimi partnermi, aby sme možno skôr ako hľadanie senzácií pri mnohých témach ukazovali aj tie momenty, ako tie problémy riešiť. A áno, týka sa to aj Miloslavova. Ja si uvedomujem, že tá téma zaujíma mnohých a je absolútne prirodzené, že našu spoločnosť sa to situácia poburila, ale opakovane prezentovanie videí traumatizuje nielen deti v škole v Miloslavove, ale traumatizuje celé okolie a všetkých aktérov, že možno tak emotívnejšie vnímať, empatickejšie jednotlivé tie situácie a uvedomovať si, že práve ten kyberpriestor alebo kyberšikana sa môže objaviť mobil a zasiahnuť každé jedno dieťa.
A v tomto momente mi ale dovolte aj vysloviť poďakovanie mnohým z vás, novinárom, ktorí tej téme už teraz pristupujete veľmi citlivo. Druhá tá výzva smeruje k rodičom, lebo hoci to neuvedomujeme, tak naše deti a mladí ľudia potrebujú cítiť podporu. Prosím, rodičia, dôverujte svojim deťom, počúvajte ich a objímajte ich, potrebujú vedieť, že tú oporu vo vás majú. Tretia výzva je k nám všetkým, pretože akýkoľvek prejav hnevu, aj keď verbálneho, aj keď iba na sociálnych sieťach, je tiež forma násilia a to máme v rukách my všetci ako spoločnosť. Akčný plán, ktorý bol dnes prijatý, je dokumentom, ktorý budeme implementovať, ale dokumentom, ktorý potrebuje konkrétne opatrenia, konkrétne školy a je dokumentom, ktorý potrebuje žiť. To je úlohou náš ako rezortu, ale na to všetko potrebujeme aj vás, potrebujeme našich učiteľov, potrebujeme rodičov a potrebujeme celú spoločnosť, aby si pri každom jednom kroku, ktorý urobí, premyslela, či ten krok nebude mať dopady na ostatných. Ja vám v tomto momente ďakujem a ak sú nejaké otázky, tak samozrejme rada zodpoviem. To nastavenie je skôr v tom, že neobmedzovať, ale učiť, ako zarábať. Lebo aj sociálne siete sú priestor, sú nástroj, ktorý my používame. To, čo potrebujeme preniesť do škôl, sú zručnosti, ako fungovať, ako sa pohybovať v sociálnych sieťach. Uvedomiť si, že aj sociálne siete, tak ako bežný život, má svoje pravidlá. A toto všetko naučiť teda na konci dňa predovšetkým našich žiakov a mladých ľudí. To, čo sa ale deje, že okrem nich potrebujeme do toho zapojiť aj rodičov. Potrebujeme zapojiť, ako oni majú pracovať so svojimi deťmi, s našimi žiakmi, ako sa o tom rozprávať. Forma zákazov, sankcií nie je úplne efektívna. To vieme, to vám povie každý jeden odborník, psychológ, expert. Skôr je účinné to, čo som vyslovila, ako vieme fungovať bezpečne aj v tomto priestore. A to je teraz našou úlohou aj ako rezortu školstva. Áno. Ale zároveň máme aj pedagógov, ktorí sú starších ročníkov a možno nevedia tak ovládať tú techniku, to znamená, že tie žiaci ich ďaleko prečujú. To znamená, že ako môže potom učiteľ vysvetľovať tým žiakom, nenarábať s tými sociálnymi mediami, nepostúčiť na sociálnych sieťach a podobne? Ešte mi dovolte, že možno by som to ani tak nepaušalizovala na starších pedagógov. Je množstvo kolegov, ktorí sú úplne perfektný narábaní na sociálnych sieťach a sú aj starší ročníky aj na nových aplikáciách a edukujú naozaj v tých najnovších formách a metodách. Ale áno, súhlasím s tým, že sú mnohí učitelia, pre ktorých to nie je až tak bežné narábať s týmito aplikáciami a s IT technológiami v kontexte kyberšikany, ochrany našich detí pred šikanou na sociálnych sieťach. Preto vlastne súčasťou tohto akčného plánu je vzdelávanie alebo vytvárať podporu pre našich učiteľov. Ja som vyslovila aj podporu alebo v rámci funkčného vzdelávania našich riaditeľov. Čo sa týka riaditeľov, je to hlavne ten krízový manažment, ako to zvládnuť. Čo sa týka učiteľov, je to, že ako s tým narábať. A toto bude teda vlastne obsahom práve tých vzdelávacích webinárov, seminárov. Nielen teraz, inak oni sa realizujú naozaj, odkedy som prišla do funkcie, tak už od septembra veľmi intenzívne. A to, čo nastáva v tomto momente, alebo to, čo bude našou úlohou, je spolu s nimi, s učiteľmi vytvoriť tie smernice a vlastne vytvárať, ponúknuť im presne to, po čom je dopyt, čo potrebujú, ako v tom priestranstve fungovať. Prirodzene sú učitelia unavení, je to pre nich veľmi náročná situácia. Ja to možno zopakujem, že oni sa v čase pandémie stali aj psychológmi, majú množstvo nových povinností, ktoré musia. A potrebujeme teraz, aby chceli, oni mnohí chcú, ale aby chceli, aby to bolo pre nich prirodzené, čiže tú podporu im teraz vytvárame my, ono je to súčasťou práve toho schváleného akčného plánu, ktorý dnes prešiel na vláde.